Takže skúsme začať. Dlhé roky sa pri definovaní špecifických kurikulárnych cieľov využívalo definovanie vzdelávacích štandardov. Prečo si sa pustil inou cestou? Čo znamená, že som sa pustil inou cestou? Ja som toho názoru, že kurikulum samotné není až tak veľmi dôležité. Kurikulum potrebujeme na to, aby sme zosynchronizovali ciele škôl v podstate a možno povedali, z ktorej podoblasti alebo z ktorej témy sa koľko má preberať. Ale v konečnom dôsledku kurikulum není to najdôležitejšie zo všetkého. Tie kurikulá nie sú také zlé, aby sa s nich nedala spraviť dobrá výuka. A to poradie, ako sa pracuje s kurikulami, je v podstate chybné. Najprv by som mal vytvoriť dobrý koncept výuky až do detailnej implementácie, ako učiť. A potom rozmýšľať, ako to v podstate celé zhrniem do kurikula. Ako typická chyba je, že ľudia stále vyrábajú kurikulá, niekto si není spokojný, tak ich prerábajú, ale k tomu sústredeniu sa na to, aby sa spravila dobrá výuka, potom nikdy nedojde. Takže k matematike netreba pristupovať cez zlomky a sčítovanie a násobenie a funkcie, ale cez niečo iné? To netvrdím. Akože ja tvrdím jedno, že treba prestať s tým stálym písaním kurikulum. Jedno kurikulum máme, to je celkom dobré a že sa tam niečo dá vylepšiť, to by som zatiaľ postavil nabok. To je všetko. Ale nesústredil by som sa na kurikulum. Myslím, že to kurikulum je viac menej medzinárodne dané. Čo tam našpekulujeme? Ide o to sa sústrediť na to, ako tie veci, ktoré tam teraz sú, sa skutočne dajú učiť v tom zmysle, aby sme rozvíjali schopnosť žiakov myslieť. Jasné. No a myslíš si, že je skutočne možné naformulovať deskriptory, teda všeobecné opisy kognitívnych úrovní v abstraktnom prostredí matematiky? Tieto veci to není matematika. To znamená, že nie sú také ostré, ale približne v istom zmysle fázy sa to dá urobiť. Je to dobrá pomôcka, keď človek uvažuje, ako zostaví výuku, ale tiež ju nepokladám za kľúč. Ja vychádzam z princípov, ktoré pokladám za ďaleko dôležitejšie, ako je formulovanie kurikula alebo myslenie v týchto kognitívnych úrovniach. Máš predstavu, ako toto nejak apoštolsky preniesť k učiteľom do škôl? To mám. To robím celý čas, v podstate roky už. Možno, že je na čase, aby som trocha vysvetlil svoju filozofiu. Okay? Sústreďme sa teraz na matematiku. Môžem tebe teraz položiť jednu otázku, dobre? Prečo učíme matematiku? Ja budem teraz naschvál provokovať a poviem, pozri sa. Všetko, čo učíme v matematike, od základnej školy až po maturitu, všetko viem naprogramovať. To znamená, všetky tieto činnosti preberá automatizačná technika a vyrieši mi v zlomku sekundy spoľahlivejšie ako človek všetky tieto úlohy. To znamená, nikto z tých absolventov nebude naozaj potrebovať tie veci prepočítať. Potrebujem vôbec ešte matematiku? To je otázka na teba. Čo mi na to povieš? Odpoviem ti tak, ako mi odpovedal, nie mne, ale ako nám raz pán profesor Šalát povedal. Áno. To bol múdry človek. Kedy v živote budete potrebovať preskočiť cez kozu? Nikdy nikto. Ale že preskok cez kozu má zmysel pre váš pohyb, to nespochybňuje nikto. To je veľmi múdra odpoveď. A teraz skúsme ju prehlbiť. Dobre? Pozri sa.
prečo vznikla matematika. A my učíme matematiku preto, že je to kultúrna technika, jeden z prvých veľkých úspechov ľudstva v poznávaní a formovaní sveta. Prečo? Pretože matematika umožňuje popísať fenomény sveta a vďaka popisu, ktorý takto získame, môžeme začať ten svet skúmať a objavovať nové súvislosti a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, že matematika bola vytváraná od začiatku ako výskumný nástroj. To znamená, že máme len dva výskumné nástroje. Jeden je experiment a druhý je matematika. To znamená, my môžeme pozorovať alebo dokonca pripraviť experiment a potom musíme o tom rozmýšľať. A tá matematika je na to rozmýšľanie o tom. No to je to Einsteinovo, že moje laboratórium je tu. Presne tak. Ale teraz ide o to, nad čím sa musíme my zamyslieť, čo potrebujeme vo výuke matematiky tak zmeniť, aby sme naozaj tým žiakom ukázali, že matematika je výskumný nástroj a motivovali ich sa tú matematiku naučiť, lebo pomocou nej môžu poznávať. A teraz to je jeden dôvod, prečo sa sústredím na trocha iné vyučovanie matematiky, ako možno doteraz, i keď určití ľudia už sa snažili ísť týmto smerom. A druhá vec je následovná. A to súvisí s tým, čo som ti rozprával o tom, že my sa neučíme matematiku, aby sme ju dokázali počítať. Ale zamysli sa nad tým dneska v tej dobe automatizácie. Vykonávať nejaké činnosti podľa daného predvedeného vzoru. To je sneh zo včerajška, ktorý sa stále rýchlejšie topí. To má stále menšiu a menšiu hodnotu a nakoniec nebude mať temer žiadnu vzdelávaciu hodnotu. To znamená, že my sa vlastne musíme sústrediť na to, aby sme dosahovali to, čomu sa dneska hovoria kompetencie, ale správnej definíciou väčšina ľudí definuje nesprávne a neprinesie to nič, potom je to len veľká bublina. Kompetencia znamená expertíza. Expertíza, ktorá mne umožňuje na základe mojich vedomostí a skúseností v nových situáciách niečo zmysluplného urobiť. Veľmi ťažko sa to meria, ale my potrebujeme matematiku učiť tak, aby na základe tých vedomostí a skúseností, ktoré žiaci z matematickej výuky dostanú, boli schopní možno namodelovať alebo vytvoriť nové veci. Máš čas, môžem prejsť napríklad, aby sme to videli konkrétne. Ja začnem mojou tézou, že v podstate my učíme matematiku podľa vzoru spred 100 rokov, z čias technickej revolúcie, keď skutočne ešte neboli počítače a išlo o to, že sa potrebovali odborníkov, ktorí boli schopní komplexnejšie matematické výpočty previesť. Počítače pred 100 rokmi bola miestnosť s 200 matematikmi, ktorí počítali balistické krivky a všetko možné a nemožné integrály, všetko, čo tá technika v tej dobe potrebovala. Hej? Ale toto dneska v podstate netreba. Ale tá matematika sa zamerala na to, keď si potrebujeme funkcionálnu analýzu, to je jeden algoritmus, ktorý môžeme naprogramovať, ale točíme sa okolo analýzy funkcií, tie deti vôbec nerozumejú tomu, že prečo tá funkcia môže byť zaujímavá, je pre nich exotická, vzťah v realite nie je žiadny. Skočím teraz do prvej triedy základnej školy, aby si pochopil, o čom rozprávam. Ja hovorím, čísla a počty vyučujeme chybne. Prečo? Podri sa. Čísla
musíš najprv akýmsi spôsobom popísať. Hej? A teraz my používame desiatkovú pozičnú sústavu, hej? A tá je procesom vývoja, keď povieme, že Indovia ju mali v roku okolo 600-700, v Babylone ju mali pred 2300 rokmi, ale nie v decimálnom systéme, ale v podstate je to vývoj okolo 5000 rokov. 5000 rokov a tvorba čísel je 50 000 ročný vývoj. Unárna reprezentácia čísel je archeologicky dokázateľná 50 000 rokov stará. Teraz, čo vlastne my robíme? My preskočíme celý tento vývoj, kde ľudia rozmýšľali o to, ako tie čísla reprezentovať, aby sa s nimi dalo efektívne narábať s tými cieľmi, ktoré mali. Položíme na stôl tento výsledný produkt, je ich niekoľko tisícročnej práce a učíme naspamäť vykonávať aritmetické operácie. To je chore. Lebo tá jediná správna cesta vedie tam, že v podstate ja zoberiem tie deti, postavím ich pred tým problém, ako reprezentovať čísla a začnem paralelne vyvíjať reprezentáciu čísel s vykonávaním aritmetických operácií v reprezentácie, ktoré mali ľudia pôvodne pre 1000 rokmi, ktoré sú ďaleko pochopiteľnejšie a ľahšie sa s nimi narába, ako sa narába s tým, čo my používame. A ešte jeden bod, keď si uvedomíš, čo to znamená, keď ty vyučuješ písomné násobenie alebo delenie. To je v podstate hotová katastrofa. Ty zoberieš najmodernejší algoritmus, ktorý na najmenšom možnom priestore, aký existuje, sa snaží zrealizovať to násobenie alebo to delenie. To znamená, že ty kóduješ ten proces toho vykonávania na najmenší možný priestor s najmenším počtom operácií, kde operáciu pokladá manipuláciu so symbolmi. Čo operácia, to spíšem jeden symbol. Hej? Preskočím všetky vývojové štádia a snažím sa tento komplexný produkt deťom natlačiť do hlavy. Keď tie deti zoberiem a začnem ich vyučovať, ako možno reprezentovať čísla, nechám ich vymyslieť aj vlastné reprezentácie, aby sa s tým trocha pohrali. A paralelne k tomu začínam vytvárať potrebu pre aritmetické operácie. A tieto aritmetické operácie v týchto reprezentáciách realizovať, tak pochopia do detailov, ako to funguje. Ukážem ti malý príklad delenie čísel. Dobre? Delenie celých čísel. Žiaľ, nemám tu nejakú tabulu, ale myslím, že to pochopíš aj keď ti to len slovne vysvetlím. Jedno z najstarších a najpoužívanejších reprezentácií čísel bolo tzv. Reprezentácia čísel pomocou minci. Mince to boli základné stavebné kamene systému, ako máme v desiatkovej sústave, tie základné hodnoty sú 1, 10, 100, v binárne 1, 2, 4, 8 a tak ďalej, to je jasné. Nie? Teraz tieto základné hodnoty, ktoré tvoria ten systém číselný, ktorý používáš, zrealizujem do trojrozmerného priestoru, budem hovoriť v ďalšom len 3D, dobre? A reprezentujem ich mincami. A teraz všetky civilizácie, v podstate všetky vytvorili na začiatku takýto systém, že to číslo reprezentuješ množinou mincí, takže suma hodnot tých mincí ti dáva to číslo. Okay? Teraz táto reprezentácia má jeden veľký problém, že každé číslo máš veľmi veľa reprezentácií. Pretože ty môžeš zaplatiť tú sumu rôznym spôsobom. Všetky zaujímavé, napriek tomu, že tie civilizácie spolu nekomunikovali, sa zhodli na tom, že správna reprezentácia čísla jediná je tá, kde zaplatíš s najmenším počtom mincí. OK?
To je v podstate nič iné ako prevod pri sčítovaní. To znamená, ty vymeníš 10 mincí za tú najbližšiu 10-násobnú väčšiu a robíš to tak dlho, pokiaľ sa to nedá vymeniť a si hotový. Zaujímavé, napríklad, keď toto robíš, tak vôbec nezáleží na to, v ktorom poradí. Ty môžeš začať s najväčšou, s najmenšou, v strede, nakoniec vždycky úspeješ. Prečo my učíme napríklad tento systém už optimalizovaný na počet vykonávaných operácií, že vždycky sprava doľava posúvam a tak ďalej. Tento, neviem, jak sa tomu hovorí po slovensky, tento prevod, a Nemci tomu hovoria Übertrag, ten môžeš robiť v ľubovoľnom poradí a napriek tomu všetko funguje. OK? Jediné, čo riskuje, že ich budeš musieť robiť viacej, lebo dvakrát budeš sa hrať s tým istým, s tou istou cifrou, ale čo sa dá robiť. Dobre, ale teraz máme tento systém, dobre? A teraz ukážem ti, ako učím ja delenie. Malé deti. Najprv zoberiem unárnu reprezentáciu, to je veľmi jednoduchá, nie? Tam máš v podstate len jednotkové mince alebo nejaké čiaročky. Teraz zoberieš to a chceš to férovo rozdeliť. No tak máš, povedzme, delíš 3, tak zoberieš si 3 hromádky a teraz posúvaš jednu mincu tam, jednu tam, jednu tam. Felix, lemon. Áno, robíš, pokiaľ to ide. Veľmi jednoduché, nie? A teraz ti vysvetlím naše delenie, ktoré užívame v tejto reprezentácii. Veľmi jednoduché. Reprezentujem číslo mincami. OK? Mám 4 stovky. Dobre? Mám 5 desiatok a 6 jednotiek. Dobre? A teraz to začnem deliť 3. No mám 4 stovky, no tak rozdelím 1 stovku, 2 stovku, 3 stovku. 1 stovka mi ostala. No čo budem teraz robiť? No nepokrájam ju na kusy, nie? No čo spravím? No vymením tú stovku za 10 desiatok a pokračujem, nie? Takže potom mám tých 15 desiatok, porozdeľujem ich. Hej. Mal som 5 desiatok, hej, tak áno, tak budem mať vlastne 15 desiatok, porozdeľujem ich a som úspel. To znamená, že je to veľmi jednoduchá hra, deti sa ju naučia za 5 minút, delia jednoducho mince a keď niektoré už sa nedajú deliť, tak ich vymenia za menšie a delia a nakoniec na úrovni jednotiek podelia všetko. Ale toto, čo som ti rozprával teraz, je 1:1 úplne presne náš algoritmus delenia. Hej? A keď na tejto úrovni spravíš celú aritmetiku, tak potom aritmetika, ktorú my učíme v škole, nie je o ničom inom, ako o tom, ako tento proces popísať. To nie je jednoduchý krok, ale oni sa potom učia v podstate to, čo sa zamlčuje, ako tieto procesy čo najkratšie popísať. A to nejde v 1 stupni, ja ich mám asi 5 krokov, než dospejem úspešne k tej našej reprezentácii delenia alebo násobenia. Čiže o to tu vlastne ide. A teraz jeden ďalší dôvod, prečo to robím, jeden je jasný. Ja spravím tú výuku ďaleko zrozumiteľnejšiu, rozdelím ju na malé kroky, kde majú tie deti šancu tie malé kroky aj samostatne vykonať a dokonca objaviť sami riešenia, že im nemusím rozprávať, ako to je, ale keď som raz stovky vymenil za 10 desiatok v tom procese, tak ich nebudem rozprávať, že zvyšné desiatky treba meniť na jednotky, ale sa ich spýtam, že čo budem teraz robiť a oni mi to povedia. To znamená, v tom momente, keď ich zahrniem do toho procesu ako spoluobjaviteľov, to ostane ďaleko dlhšie a hlbšie v hlave. A teraz sa ťa spýtam, a na tomto príklade by si vedel ukázať tie úrovne kompetencií A1 a vyššie? V podstate, aby som to povedal skôr tak, že ja začínam skôr na kognitívnej úrovni revidovanej Bloomovej hierarchie, kde najprv rozmýšľam o tom, že čo to v podstate znamená. Ukážem na nejakom príklade rovnice. Klasická matematická téma.
Najprv musím overiť, to je tá najnižšia kognitívna úroveň, že deti vôbec rozumejú tomu, čo tá rovnica je. Ako to budem overovať? No budem im dávať návrhy, je toto číslo riešením tej rovnice? A v tom momente, keď deti dokážu rozhodnúť, že to číslo je riešením alebo není riešením, tak pochopili, čo znamená tá rovnica. Že to bude tá prvá úroveň. Hej? A potom na ďalšej úrovni sa budem pýtať, no nájdeš jedno riešenie? Že budú hľadať to riešenie? Na ďalšej úrovni záleží od toho, čo im tam dám, sa budem pýtať, existuje viacej riešení, nájdete všetky riešenia. Hej? A na ďalšej úrovni môžem povedať dokonca, existuje nejaké kritérium, ktoré mi hovorí, ktoré riešenie je lepšie ako iné, dokážeš vybrať to najlepšie. Že to sú kognitívne úrovne, ktoré by som ťahal napríklad cez rovnice. Hej? Dobre, znova tá otázka, tá metodika DACO-SIDE je použiteľná? Vedia sa urobiť tie deskriptory? Ja si myslím, že tento popis tej úrovne je relatívne veľmi náročný a je skôr návod nie pre učiteľa samotného, lebo to pochopiť není triviálne, ale skôr pre tých, ktorí budú vytvárať učebnice. Čiže ja zatiaľ, z môjho pohľadu, si myslím, že, lebo pomáham pri tej tvorbe, že to není vec, ktorú môžu dať učiteľovi s tým, že pochopí, o čom to je. To je skôr akýsi návod na úplne abstraktnej úrovni pre niekoho, kto sa s tým hĺbšie zaoberá, aby si vytvoril jasný obraz a mohol akúsi navigáciu dať pri tvorbe tej výuky, ale netvrdím, že sa to nedá zlomiť na úroveň učiteľa, ale to bude veľmi dlhý proces. Na tej abstraktnej úrovni, ako je to teraz písané, by učiteľ v podstate musel ísť do akéhosi štúdia, aby to vedel vôbec čítať. Ako vidíš možnosť prechodu vzdelávania budovaného na štandardoch na túto koncepciu? Ja mám na to veľmi jednoduchý návod. Ja píšem jednoducho učebnice. A tými učebnicami chcem presvedčiť učiteľov o tom, a to sa mi teda darí, aby začali podľa nich učiť. Vieš si predstaviť, že naozaj tá učebnica stačí k tomu, aby ten učiteľ to vedel robiť dobre? Áno. My nepíšeme klasické učebnice, na aké si doteraz zvyknutí. My píšeme učebnice vždycky dvojmo, učebnica pre žiaka, učebnica pre učiteľa. Kde učiteľovi vysvetlíme, tak jak som ti rozprával o tom delení, všetko aj s všetkými didaktickými úvahami za tým. A v podstate ho, ak to doteraz nevie, tak ho naučíme. Dáme mu tú históriu, tú genézu tej matematiky ho naučíme, ktorú možno doteraz nevidel, lebo žiaľ sa vytratila z našich vysokých škôl. Tam sa musí začať vo výuke matematiky a vo výuke učiteľov. A tým pádom ho spravíme sebestačné. My mu ukážeme a vysvetlíme pri každej type úloh, prečo to robí, aké sú ciele, čo tým dosiahne, ako overí, že to dosiahol. Čiže vlastne dáme mu veľmi podrobnú navigáciu a potom, akože z mojej skúsenosti, my sme mali vyše 500 škôl v projektoch vo Švajčiarsku. Moja skúsenosť je taká, že temer vždy dokážeme tých učiteľov preto nadchnúť. Čiže získame ich emocionálne a oni vidia potom na vlastných triedách, okoľko úspešnejšie tí žiaci sú a tým pádom sú ochotní to prevziať. Prenáša sa... A ešte jedna dôležitá vec, aby som to dokončil. A tie učebnice pre deti,
nie sú písané ako pre hlupákov, len so zostavenými príkladmi. My píšeme učebnice pre deti tak, aby deti do značnej miery, minimálne istá časť, a to máme vyskúšané, že minimálne okolo 30% to zvládne, sa dokázali dokonca sami z tých učebníc učiť. Aj keď sú malé. To znamená, že my, a okrem toho sú tie učebnice robené tak, že umožňujú diferenciáciu. Súčasné učebnice majú ten problém v poslednej dobe, že povedali, no toto je ťažké, čo vedie k akejsi minimalizácii, ktorá to znamená, že sa tie nároky stále znižujú na úroveň tých najslabších, aby všetci mohli prejsť. To je veľmi chybná, nebezpečná filozofia, lebo v podstate znemožňuje sa vyvíjať tým, ktorí by sa boli schopní vyvíjať. To znamená, že dobrá učebnica musí umožňovať individuálnu podporu žiaka. To znamená, že ty tam musíš mať pre všetky možné úrovne možné ciele. To znamená, že máš nejaké minimálne ciele pre všetkých, ale pre tých, ktorí sú rýchlejší, nadanejší, schopní viacej v matematike spraviť, musíš ponúknuť akési výlety, kde tie svoje vedomosti môžu prehlbiť a ďaleko ďalej dojsť. Čiže dobrá učebnica je napríklad taká, že učiteľ môže povedať, no ty Janko, Ferko, Janička, vy už ste takí dobrí, tak sa pozrite na toto, tuto máte pracovný zošit, tam si môžete niečo o tom prečítať a skúšte to poriešiť a ja sa budem venovať napríklad tým, ktorí teraz tu majú s tým ešte problém. Hej. Je to, čo si popísal o vyučovaní matematiky, alebo to vytvára taký vzdelávací environment v škole, alebo v triede, alebo v tom žiakovi? To je pre všetky obory. Definitívne je to pre všetky obory, pretože môj cieľ nie je to je to falošné chápanie kompetencií. Keď povie, že deti vedia násobiť pre pozičný decimálny systém, to není kompetencia. Prečo? No prečo? Lebo tam je vzor a oni musia konať podľa nejakého vzoru. To není kompetencia. Kompetencia znamená, že ja v tom procese výuky dosiahnem, že tie deti si dokážu vytvoriť vlastný systém na reprezentáciu čísel a v ňom počítať. To je úroveň, ktorú sa snažím dosiahnuť. To znamená, jedno, čo z matematiky učím, snažím sa to učiť tak, aby tie deti mali možnosť niečo samotne k tomu vytvoriť, podobného, a tým ukázali, nakoľko tomu rozumejú. A to samozrejme platí pre absolútne všetky obory. Dobre, čas nám pomaly končí. Posledná otázka. Čo by mal urobiť riaditeľ školy, čo NIVAM a čo vysoké školy pripravujúce učiteľov, ak by sa chceli vydať touto cestou? Myslím si, že s vysokými školami musím sa najprv sám rozprávať, pretože my sme v podstate asi 100 rokov ostali v tom falošnom vzore vyučovania všetkých predmetov. A my sa musíme začať hýbať. To znamená, že tí didaktici sa musia snažiť začať zaoberať tou otázkou, ako zmeniť ten spôsob výuky k tým skutočným kompetenciám. Ale tam to musí začať a ten proces bude dlhý, ale ja mám pocit, že tí didaktici na vysokých školách sú dostatočne otvorení na to, aby sa tento proces mohol začať. A čo sa týka riaditeľov škôl, ja si myslím, nech sa prídu pozrieť na to, ako vytvárame učebnice. Však ja prídem na Slovensko v podstate robiť kursy a pokiaľ bude záujem, tak samozrejme, že môžem vytvoriť tie učebnice. Keď už ich vytváram v nemčine, tak ich môžem vytvoriť samozrejme aj v slovenčine. To znamená, že môžem tie učebnice dať k dispozícii tak, aby tie školy, ktoré ich chcú, s tým mohli pracovať. A jedno, na čo ja verím len, je, že
takéto väčšie zmeny fungujú len z dola. To znamená, že treba nájsť školy, ktoré sa dokážu nadchnúť pre tento koncept, ktorí chápu, čo sa s ním dá dosiahnuť, ktoré sú ochotné ich vyskúšať, ktoré budú dobrým príkladom pre ďalšie školy. A potom sa dá zmeniť v istej dlhodobejšej perspektíve v podstate celý obraz školstva. Ja neverím na tieto systémy, ktoré centrálne spravia niečo, nariadia všetkým a to bude fungovať. Ja neverím na revolúcie a na reformy. Z tých mám len strach, pretože typická reforma zoberie jeden prvok a povie, toto sme zanedbali, to je dôležité. Aj keď je to pravda, čo spraví reforma, vytiahne tento prvok úplne hore, povie, že je najdôležitejší a začne z neho všetko odvíjať a zabudne na všetko ostatné, čo je takisto dôležité. A ide ešte do horšieho extrému, ako z toho, z ktorého vyšlo. A samozrejme skrachuje. To sú typické reformy. Reformy prebiehajú takto. Revolúcie prebiehli všetky takto, aj francúzska. A v podstate ide o to, udržiavať, to je komplexná vec, udržiavať všetky tieto dôležité faktory v akejsi rovnováhe a v tomto evolučnom procese to vylepšovať. Hej. Čiže ja nechcem robiť reformu, ja nechcem robiť revolúciu, ja chcem naštartovať evolučný proces, kde sa začneme hýbať k tomu, aby sme skutočne podporovali rozvíjanie myslenia žiaka. On má byť tvorivý človek. Dnešná technológia ho nahradí všade, kde nebude byť schopný tvorivý. Čiže tvorivosť je to najvyššie, o čo sa musíme teraz snažiť. A posledná otázka, faktor času. Faktor času, neviem, čo tým chceš presne povedať, ale v podstate ja som občas netrpezlivý človek, ale napriek tomu nechcem reformy. Ja si myslím, že sa treba dať do pohybu. Nemyslíme na to, či to dosiahneme za 5 alebo za 20 rokov. Dajme sa do pohybu. To znamená, zoberme nové učebnice, školme učiteľov, začnime v malom, rozbehnime to a potom uvidíme, v akej časovej perspektíve, v akom horizonte to môžeme dosiahnuť, čo chceme dosiahnuť. Ale aj musíme byť aj opatrní. Najprv sa musíte pozrieť na to, čo robím. Najprv musíte byť o tom presvedčení, že to chcete. A potom sa to môže rozbehnúť. Možno to dojdete s ideami a bude to treba korigovať. Prečo nie? Ale spravme z toho proces. Nepokúšajme sa sústrediť na kurikulá, prepisovať 20. krát nové kurikulá. Zabudnime na to. Zoberme kurikulá, aké sú a snažíme sa ich zmysluplne naplniť. Keď dosiahneme to štádium, že budeme mať výuku, kde matematika bude obľúbený predmet s dobrými výsledkami, a v mojich experimentoch to vždycky tak dopadlo, tak potom sa môžeme vrátiť ku kurikulám a skorigovať ich tak, aby pasovali na tú našu výuku. Ale robiť to dopredu, pokiaľ nevidíme tú implementáciu, to neprinesie temer nič. Ďakujem ti veľmi pekne a teším sa, keď sa budeme stretávať na tých apoštolských misiách, čo si nám tu naavizoval. Nevolajme ich apoštolské, ale teším sa už na ne. Teším sa.